Posledné aprílové vydanie Mestskej televízie prináša nasledovné témy. Vitajte pri ich sledovaní. Dokončenie miliónovej rekonštrukcie je na spadnutie. Vodiči už netrpezlivo čakajú na otvorenie cesty Veľké Uherce s Kýcov. Uzatvorená je od apríla minulého roka. Zo zimnej na letnú údržbu prešli aj krajskí cestári zo strediska v Partizánskom. Jarné čistenie komunikácií by mali mať hotové do konca apríla. Československý športový deň si zapísal svoje druhé pokračovanie. Spriateľené okresné mestá Partizánske a Náchod si zmerali sily vo futbale či hokeji. Vodiči už netrpezlivo čakajú, kedy sa podarí otvoriť úseky cesty druhej triedy 2/511 Veľké Uherce s Kýcov. Uzatvorená je od 3. apríla 2023 v dôsledku rekonštrukčných prác. Dve časti z troch sú hotové, čaká sa ešte na úsek Fatimová Vrhora, ktorý je dlhý takmer 5 kilometrov. V tomto čase je kompletne hotových zhruba 80% komunikácie. Momentálne realizujeme dokončovacie práce na konštrukcii vozovky, realizujeme pokladku asfaltových vrstiev, realizujeme úpravu svahov, odvodnenie a ešte nejaké priekopy. Tempo prác v zime určovalo počasie. Realizovali sa práce ešte pred zimou na betónových doskách, to znamená, že betonárske práce v zimnom období je obťažnejšie robiť, takže áno, práce boli pozastavené na asi tak 3 mesiace. Úsek sa vyznačuje náročnými geologickými pomermi, preto bolo nevyhnutné položiť zhruba na 3 km z 5 železobetónovú dosku, ktorá svojou funkciou pripomína most. Stavbári však čelili aj iným výzvam. Vzhľadom na to, že sme v podstate na takej jednosmernej premávke a tým, že bola obchádzka cez Bošany, tak sme aj logisticky dodávky materiálov boli obmedzené. Daná etapa je najnáročnejšia nielen z pohľadu lokality, ale aj v rámci financovania. Z integrovaného regionálneho operačného programu Župa získala 8 miliónov eur, pričom spoluúčasť kraja na projekte je 5%, teda 400 tisíc eur. Okrem toho si Župa zobrala úver vo výške 4 milióny eur, celkovo náklady dosiahli sumu zhruba 12 miliónov. Ukončenie prác vidíme tak na prvú polovicu mája. Po ukončení prác nasleduje preberacie konanie a vlastne uvedením cesty do prevádzky majiteľom komunikácie, to je Trenčínsky samosprávny kraj. Ak všetko pôjde podľa plánov, cesta by mohla byť verejnosti k dispozícii zrejme na prelome mája a júna. V gymnáziu v Partizánskom mali zahraničnú návštevu. Škola sa totiž zapojila do grantovej výzvy Medzinárodného vyšehradského fondu na podporu krátkodobej mobility mládeže. Do Partizánskeho prišli v 2. aprílový týždeň gymnázisti zo Zlína, ktorí spoločne s miestnymi študentmi spoznávali tradičnú slovenskú ľudovú kultúru. Naši vlastní študenti prišli s touto myšlienkou, že chcú viacej mať toho umenia okolo seba a konkrétne teda toho ľudového umenia. Celkovo sa mobility zúčastnilo 40 študentov, 20 z Partizánskeho a rovnaký počet zo Zlína. V prvý deň pobytu gymnazisti absolvovali grafický workshop pod vedením učiteliek výtvarného odboru základnej umeleckej školy. Realizovali sme grafickú techniku, malbu alebo teda grafiku, ktorú sme aplikovali na tašky. Nie je to originál modrotlač, ale kvázi modrotlač, čiže linorit, ktorým napodobňujeme tú niekdajšiu starú modrotlač. Miestne gymnázium spolupracuje so Zlínskym už niekoľko rokov. My sme z Valašska a my máme modrotisk klasický, který se teda dělá trošku jinou metodou, ale je vlastně podobný, takže jsem ráda, že si můžou studenti něco takového vyzkoušet. Hlavnou myšlienkou je udržať v povedomí mládeže kultúrne dedičstvo, ktoré na Slovensku zachovali staršie generácie.
Na každý deň máme naplánovaný nejaký špeciálny program, kde je samozrejme zakomponovaná tá ľudová tvorba, ľudová architektúra, ornamenty ľudové. V stredu 17. apríla sa z účastníkov projektu na chvíľu stali umelci. Chceli sme si skrášliť interiér školy, a to takým spôsobom, že na schodisko sme aplikovali tieto ľudové motívy, ornamenty a žiaci sa na tom teda plne podielali. Absolvovali aj exkurziu do jedinečných Čičmian a navštívili tiež skanzen v Starom Klíži, kde si žiaci mohli prezrieť repliku niekdajšieho rodného domu spisovateľa Ladislava Ťažkého. Konfederácia politických väzňov Slovenska v spolupráci s rímskokatolíckou farnosťou Partizánske a mestom si po druhý raz v Partizánskom pripomenula výročie akcie kláštory násilného vyvezenia rehoľníkov z kláštorov v noci z 13. na 14. apríla 1950 a zároveň deň nespravodlivo stíhaných. Program sa začal svätou omšou vo farskom kostole Božského srdca Ježišovho, po ktorom nasledovala spomienka pri pamätníku obetiam totalitných režimov. Komunistický režim sa snažil donútiť podpísať vystúpenie z rehole, čo sa nepodarilo, žiaden reholník to nepodpísal, ale snažili sa ich preradiť do verejnej duchovnej správy, čo prijali najmä františkáni. Niektoré rehole, najmä saleziáni, išli do ilegality, do civilných zamestnaní. Vďaka tomu sa tu sformovala tajná generácia saleziánov, stredná generácia, najmä v období normalizácie, ktorá potom po roku 1989 vystúpila z ilegality. Bolo to zaujímavé, že komunistický režim, ktorý tvrdil, že náboženstvo je tmarstvo, niečo prekonané, čo sa týka len starých babiek v kostoloch, ale bolo to stále príťažlivé aj pre mladú generáciu. Okrem príhovorov hostí a vedenia samosprávy sa do spomienkových chvíľ aktívne zapojili aj študenti miestneho gymnázia, keď k pamätníku položili zapálené kahance na znak úcty. Toto je posolstvo aj pre budúce generácie občanov nášho mesta, aby sme si vždy pripomínali dôležité okamihy a pripomínali, aká je dôležitá sloboda, demokracia, pravda a spravodlivosť a možnosť zobudiť sa do rána, kedy si vyberáme svojich predstaviteľov či na úrovni štátu, či na úrovni regiónu, alebo Európskej únie, alebo vlastného mesta. Som súčasťou mestského parlamentu a zastupiteľstva už 14. rok a naozaj úprimne cítim takú hrdosť, že práve my v Partizánskom nevedieme naše mesto na čele s primátorom len tým spôsobom, že ideme o nejaké budovanie nejakých cyklotrás a chodníkov a opravanie ciest, ale že tá samospráva je taká hodnotová, že si dokážeme spolu s obyvateľmi, ktorí to boli aj dnes, aj s hostiami, pripomínať takéto významné milníky. Aktivita má nielen historický, ale aj vzdelávací charakter. Partizánske ako prvé mesto na Slovensku vstúpilo do spolupráce s Ústavom pamäti národa, vďaka čomu si môžu študenti vypočuť prednášku od renomovaných historikov. Prvú časť prednášky zameriam sa práve na tieto akcie štátnej bezpečnosti voči rehoľníkom. A druhá časť prednášky sa bude týkať životných osudov konkrétneho rehoľníka, ktorý bol predtým predseda spolku Detvan, ovládal všetky európske jazyky a bol to František Paňák. Je vnímaný aj ako apoštol Košíc, právnik, jezuita. Druhú prednášku z dielne Ústavu pamäti národa si študenti budú môcť vypočuť v novembri pri príležitosti výročia Nežnej revolúcie. Bodku za zimnou údržbou dali aj zamestnanci cezmajsterstva správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja zo strediska v Partizánskom. Jarné čistenie komunikácií by malo byť hotové do konca mesiaca. Momentálne prebieha strojné čistenie, ručné čistenie. Máme vlastne novú nadstavbu 3 lety, vysokovýkonnú. Vysokotlaký čisticom čistíme bezpečnostné prvky, mostné konštrukcie, zvodidla, dopravné značenie a na niektorých miestach, kde je znečistené aj vodorovné značenie. Prioritou bolo mesto. Nasledovali mestské časti a potom cesty 2. a 3. triedy. Na cestách, jak sme videli, je ten Mercedes Arox s nadstavbou 3 lety s zametáciou, potom traktor Fortera so zametáčom neseným za traktorom,
No a potom manuálne práce, ako vozík, fúrik, lopata, metla, motýka, z ktorého sa vlastne očisťujú krajnice. Rovnako ako technické služby mesta, aj krajských cestárov potrápil december. Z 23. asi dobre pamätám, na 24. v decembri, tak bola taká kalamita, že vlastne všetky stroje boli, všetko bolo v teréne a nestíhali sme. Aj skladové zásoby dostali pocítiť, že vlastne sme tých pár hodín intenzívne sypali. Na jednu otočku vlastne my minieme nejakých 5,5 tony posypového materiálu. Na komunikáciách 1., 2. a 3. triedy počas zimnej údržby spotrebovali 666 tón inertného posypového materiálu a 286 tón soli. Na danej práce boli vyhradené 3 sypače a 2 nakladače. Prebehla bez nejakých väčších komplikácií. Komplikácie, čo bude, tak to sme vedeli na mieste odstrániť, hlavne s technikou. A čo sa týka zimy, tak ten november nástup bol taký netradičný. Bolo viac snehu aj ten december. Preventívne posypy sme robili cez noc, najmä na horských priechodoch Hornaves, vlastne z Klatovej Novej Sy smerom na Skicov. To sme pravidelne, tam boli vyčlenené dve auta, ktoré pravidelne v intervaloch chodili a sypali. V rámci letnej údržby má cezmajsterstvo v Partizánskom v správe aj cyklochodník Šimonovany Malé Bielice. V danej lokalite budú pracovníci pravidelne zametať, kosiť, ale aj zbierať odpadky. Záver marca patril v Partizánskom medzinárodnému športovému trojstretnutiu. Na programe bolo druhé pokračovanie Československého športového dňa medzi spriateľenými okresnými mestami Partizánske a Náchod. 50-člennej výprave z východu Čiech v čele so zástupcom primátora Náchodu Milanom Vikom a vedúcim odboru kultúry a športu Martinom Cegerom sa dostalo slávnostného privítania na radnici v Partizánskom. Spolupráca s mestom Náchod má viacero podôb, jedna je v podobe Československého dňa, ktorý nemá východno-vzdelávací charakter, ako to robíme napríklad s Valašským, Medzižičím, Benešovom či Otrokovicami. Tuto hovoríme pre všetkým o športe. To znamená, tak ako naše deti športovali a zápolili so svojimi vrstovníkmi v Náchode, vo florbale, fotbale a hokeji, teraz je násťová recipročná, to znamená, že zase budú náchodské deti zápasiť v tých istých odvetviach. Verím, že všetko bude v duchu fair play a hlavne, že takýmto spôsobom vytvoríme nové priateľstvá, ktoré pevne verím, pretrvajú roky a desaťročia podobne, ako si to pamätáme my, keď sme boli malí a keď sme niekde vycestovali a mohli takýto pobyt stráviť s nejakými kamarátmi z iného mesta. Premiéra Československého športového dňa v Náchode v máji uplynulého roka vyšla tímom z Partizánskeho. Tie ovládli stretnutia v kategórii mladších žiakov, ako v hokeji, tak aj vo florbale i futbale. V Partizánskom zavelili k obratu mladých hokejisti Náchoda. Na prehru 4-10 z minulého roka odpovedali víťazstvom 8-3. Je to tu hezké. Vyhráli sme hokej, takže super a mieli sme dobrý kotel. A o čom ste boli teraz lepší? Čo myslíš, že čo bolo rozdiel v tých zápasoch? Tak nemieli sme nejaký hráče, ale tak... A hlavně tady teď byli mladší s náma, takže jsme byli takový rychlejší než předtím, když jsme hráli doma. Vo florbalovom meraní síl sa znovu viac darilo reprezentantom z FBK Harvard, ktorí vyhrali nad rovesníkmi z Náchoda vysoko 16-1. Mieský váh na stranu výpravy spoza rieky Moravy napokon naklonili futbalové nádeje z FK Náchod. Tie na mestskom futbalovom štadióne Karola Jokla po veternom počasí porazili chlapcov z domáceho FK Tempo v pomere 5-3. Partizánske tak oplatilo Náchodu pohostinné prostredie aj na športovom poli. Musím povedať, že minulý rok v Náchode bola vynikajúca priateľská atmosféra. Naozaj sa postarali všestranne o nás. Videli sme ich športoviska, videli sme ich krásne mesto. Naozaj priateľskí ľudia a my sme sa snažili opätovať také príjemné prostredie a takisto sme sa snažili o nich postarať ako oni u nás. Takže veľmi dobré vzťahy sme nadviazali, škoda len, a to sme si uvedomili, že bolo by lepšie trojdňové stretnutie, pretože tieto deti málo spoznali naše mesto, spoznali športoviska, ktoré sa im páčia, ale chceli by sme to predĺžiť o jeden deň, aby videli aj mesto a naše okolie. Hostia z Náchodu ocenili koncentrovanie kľúčových športovísk v Partizánskom do uceleného komplexu. Líbí sa mi samozrejme, že hokejová hala
hala na florbal i fotbalové hřiště jsou v dochozí vzdálenosti, škola je blízko, paráda. Tohle musím pochválit, je to výborný. Tahle ta akce vlastně vznikla po naší dohodě s Vlado Karáskem, jo? Takže on je to takový naše malý dítě. Teď je to druhý ročník. Já doufám, že jsme založili tradici, která bude trvat dlouho a budou sportovci jezdit i třeba za 10, za 20 let a bude tahle výměna mezi mládeží. To by bylo fantastické. Druhá edícia Československého športového dňa je minulosťou. Medzinárodné športové hry mladých športovcov z Partizánskeho a Náchoda by však mali nadobudnúť pevnú tradíciu. Maj sa blíži závratnou rýchlosťou a preto vás už teraz pozývame na veľkolepú oslavu Sviatku práce v štýle Oldies Goldies. 30. apríla sa môžete tešiť na party s tými najlepšími hitmi 80. a 90. rokov s DJom Lopezom, Jurajom Gaherom a DJom Šarkasom. Miesto: Fabrika Industrial Event Hall, Partizánskom nad Baťovka pubom. Line-up: DJ Lopezo, Juraj Gaher a DJ Šarkas. Vstupné sú 3 eurá, začiatok o 21. Príďte sa s nami poriadne vyšantiť. EDSK SRO Partizánske hľadá majstra výroby podošiev, ktorý má skúsenosti so strojom Gusberti Italia a materiálom dvojhustotným polyesterom polyéterom. Zodpovedný bude za riadenie a kvalitu výroby podošiev, vedenie tímu ľudí. Ide o jednozmenný hlavný pracovný úväzok. Nástup ihneď. Mzda od 1300 eur bruto plus bonusy. Viac informácií na osobnom pohovore. Kontakt 0918 970 639. Mesto Partizánske zastúpené primátorom Jozefom Božikom vyhlasuje výberové konanie na obsadenie pracovnej pozície vrátnik prevádzkový pracovník kombinovanom zariadení sociálnych služieb Oáza mesta Partizánske. Podrobnosti k výberovému konaniu sú zverejnené na stránke partizanske.sk, v časti Výberové konania alebo na úradnej tabuli Mestského úradu. Prihlášky treba posielať do 10. mája do 10. hodiny. Populárne hudobné zoskupenie Progres, známe z televízie Šláger, sa v máji predstaví v Partizánskom. Ak si chcete vychutnať ich koncert, nedeľu 5. mája popoludní si nič neplánujte. Hudobné podujatie sa uskutoční na salaši v Partizánskom so začiatkom o 16. hodine. Vstupné je 5 eur. Rodák z Chynorian Jozef Kákoš sa už 10 rokov venuje pomoci ľuďom bez domova. Od roku 2017 pôsobí ako riaditeľ neziskovej organizácie Depol Slovensko, kde začínal ako pomocný pracovník v nocľahárni svätého Vincenta Depol v Bratislave. V marci získal ocenenie Skutočný človek, ktorému udelila nadácia Danice Oleksovej Babún. Tá vznikla na pamiatku Danice Oleksovej, ktorá zahynula pri leteckom nešťastí v Etiópii v roku 2019. Nadväzuje na jej poslanie a zameriava sa na činnosti podporujúce dôstojnosť a integrálny rozvoj človeka na Slovensku i v zahraničí, osobitne v afrických krajinách. Podporuje aktivity a projekty sociálnej pomoci, vzdelávania, rozvoja životných, pracovných a podnikateľských zručností.
Organizácia Depol má viacero služieb a projektov po celej Bratislave, ktoré pomáhajú ľuďom bez vlastného bývania. Denne ich vyhľadá približne 350 osôb. Najväčšou službou je nocľaháren s 200 lôžkami. Okrem toho majú k dispozícii aj denné centrum a dva útulky pre tých, ktorí sú buď starí alebo vážne chorí, prepustení z nemocníc a sú bez strechy nad hlavou. Celý rozhovor s Jozefom Kákošom si môžete čoskoro prečítať na webovej stránke novinytempo.sk. V Slovanskom múzeu Alexandra Sergejeviča Puškina v Brodzanoch pripravujú zaujímavé podujatie. Prostredníctvom prednášky s názvom Za dobrobyt Broďančanov pracujem a sa starám budú mať návštevníci možnosť nahliadnúť do života Natálie Oldenburgovej. Dozviete sa viac o jej charitatívnych a sociálnych aktivitách. Podujatie sa uskutoční ako prvé v rámci Dní Natálie Oldenburgovej pri príležitosti 170. výročia jej narodenia. Prednáška odznie v stredu 15. mája so začiatkom o 17. hodine. Na námestí Slovenského národného povstania v Partizánskom bude v útorok 30. apríla rušno. Centrum mesta ožije májovým kultúrnym festivalom. Ako prvé je na programe tradičné stavanie mája v réžii folklórneho súboru Jánošík a detského folklórneho súboru Fialka, ktoré odštartuje o 18.30. Nasledovať budú otvorenie festivalu a folklórny program. Prichádzajúci mesiac lásky privítajú svetielka v rukách detí počas lampionového sprievodu, ktorý sa začne o 20. Návštevníci sa môžu tešiť na hudobné skupiny Walk On a tiež Hrdza. Z dôvodu konania podujatia budú uzatvorené miestne komunikácie, námestie SMP, Makarenkova a Februárova ulica. Pozemkový a lesný odbor okresného úradu v Topoľčanoch vydal nariadenie, na základe ktorého je zakázané vstupovať do lesov daného okresu. Zákaz vstupu verejnosti do lesov platí v katastrálnych územiach v 8 obcí. Krnča, Prázdnovce, Solčany, Nitrianska Streda, Čeladince, Kovarce, Oponice a Sulovce. Zákaz sa vzťahuje aj na 5 poľovných revírov, ktoré sa nachádzajú v katastrálnych územiach týchto samospráv. Dôvodom je vstup afrického moru ošípaných u diviačej zvery do pohoria Tribeč. Zákaz vchádzania do lesov platí do odvolania. Osoby porušujúce toto nariadenie čelia pokute do výšky 3320 eur. Podľa našich informácií okresu Partizánske zatiaľ podobný scenár nehrozí. Pomoc hasičov bola v útorok 16. apríla potrebná v obci Nedanovce. Zásah súvisel s nehodou dodávky. Ako uvádza Marian Petrík z Krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Trenčíne, krátko pred pol 7 hodinou ráno došlo k dopravnej nehode dodávky s prívesom. Na miesto udalosti boli vyslaní traja príslušníci hasičského a záchranného zboru z Partizánskeho s jedným zásahovým vozidlom. Havarovaná dodávka zostala uviaznutá v odtokovom žľabe, pričom z vozidla unikali prevádzkové kvapaliny. Vodič bol bez viditeľných zranení mimo auta. Zasahujúci hasiči preverili zdravotný stav muža a na vozidle vykonali protipožiarné opatrenia. Uniknuté kvapaliny boli posypané absorpčnou látkou a na zabránenie ich ďalšieho úniku do odtokového kanála použili sorpčné hady. Následne príslušníci hasičského a záchranného zboru asistovali pracovníkom odťahovej služby pri bezpečnom vytiahnutí dodávky späť na vozovku. Podujatie pri príležitosti Medzinárodného dňa hasičov malo v minulom roku úspech. Organizátori sa preto rozhodli pripraviť druhý ročník. Akcia je naplánovaná na stredu 1. mája a začne sa o 15. hodine. Záujemcovia si budú môcť prezrieť hasičskú techniku a tiež sa oboznámiť s prácou hasičov. Podujatie prebehne na námestí Slovenského národného povstania v Partizánskom. Obce a mesta začali v stredu 24. apríla vydávať hlasovacie preukazy pre voľby do Európskeho parlamentu. Vybaviť si ich môžu voliči, ktorí majú trvalý pobyt na Slovensku a v deň volieb nebudú môcť voliť vo svojom volebnom okrsku.
Voľby do Európskeho parlamentu sa uskutočnia v sobotu 8. júna. Hlasovací preukaz oprávňuje voliča voliť v ktorejkoľvek volebnej miestnosti na Slovensku. Požiadať o ne potrebné obec trvalého pobytu. Hlasovací preukaz sa vydáva iba raz, volič by s ním preto mal nakladať opatrne. Pri strate alebo odsúdení sa nový nevydáva. Elektronicky e-mailom a listine možno požiadať o hlasovací preukaz najneskôr do 20. mája, pričom žiadosť musí byť do uvedeného termínu obci aj doručená. Je v nej potrebné uviesť meno a priezvisko voliča, rodné číslo, štátnu príslušnosť, adresu trvalého pobytu a adresu, na ktorú obec preukaz doručí. Zašle ho na adresu uvedenú v žiadosti doporučenou zásielkou do vlastných rúk. Ak volič uvedie, že preukaz prevezme iná osoba, musí v žiadosti uviesť jej meno, priezvisko a číslo občianskeho preukazu. Osobne alebo prostredníctvom osoby splnomocnenej žiadateľom si možno vyzdvihnúť hlasovací preukaz najneskôr v piatok 7. júna v úradných hodinách obce. Viac informácií nájdete na webovom sídle Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Trenčiansky samosprávny kraj po piatý raz ocení tých najlepších pracujúcich v spoločnosti málocenenej oblasti v sociálnych službách. Práca v sociálnych službách si vyžaduje nielen hlavu a ruky, ale najmä kus srdca. Sociálni pracovníci, asistenti sociálnej práce, opatrovateľky, sestry, ale aj samotní manažéri v tejto oblasti často pracujú s osobami s ťažkým zdravotným aj mentálnym postihnutím, dlhodobo chorými, handicapovanými aj s osobami na okraji spoločnosti. Za túto obetavú a verejnosťou často prehliadanú prácu im Trenčianska župa už piatýkrát chce vyjadriť vďaku formou verejného poďakovania. Nominovaná alebo nominovaný musí byť v pracovnoprávnom vzťahu s poskytovateľom sociálnych služieb zapísanom v registri sociálnych služieb kraja. Návrhy môžu zasielať vedúci zamestnanci, respektíve rodinní príslušníci, ale aj ďalší občania prostredníctvom štatutára poskytovateľa sociálnych služieb. A to v zmysle podmienok zverejnených na webovej stránke tsk.sk. Nominácie je možné posielať mailom na daniela.hanková@polanska.tsk.sk alebo ingrid.zapkova@tsk.sk. Prípadne poštou na adresu Úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja do 10. mája. Presné podmienky nájdete na webe www.tsk.sk. Pri príležitosti oslav 730. výročia prvej písomnej zmienky o Brodzanoch v septembri minulého roka bola vyrobená obojstranná drevená tabuľa o histórii obce. S iniciatívou prišiel Adam Gubka, ktorý ju aj sponzorsky vyhotovil a dodal materiál. Nový prvok informuje o histórii evangelickej pohrebnej kaplnky a letohrádku Babylon na kopci Hôrka a tiež ikonickej osobnosti Brodzian, vojvodkyni Natálii Oldenburgovej. Podklady na tabuľu vypracovala historička a poslankyňa obecného zastupiteľstva Alexandra Lukáčová. Obec zrealizovala grafickú úpravu a nechala vyhotoviť tabuľu. Osadili ju vo februári. Je umiestnená pod čerešňami na lúke vedľa obecného úradu, keďže sa tam často zdržujú občania, ale aj turisti, ktorí smerujú na prechádzku k Babylonu a kaplnke. Futbalisti FK Veľké Bielice prišli v uplynulom kole o pozíciu lídra v 8. futbalovej bieligy mužov oblastného futbalového zväzu Prievidza. Zverenci trénera Roberta Žiaka staršieho sa však v najbližšom majstrovskom stretnutí budú snažiť vrátiť na víťaznú vlnu a udržať si tak kontakt s čelom tabuľky. V nedeľu 28. apríla Veľkobieličania privítajú na domácom trávniku 5. celok súťaže OŠK Pečeňany. Úvodný výkop stretnutia je o 11. hodine na futbalovom štadióne vo Veľkých Bieliciach. Navštívte mestské 3D kino a vychutnajte si tieto filmové novinky. Hluchonemého chlapca poháňa pomsta. Tyranka mu zabila matku a sestru a jeho navždy umlčala. Urobí čokoľvek preto, aby ju videl zomierať v bolestiach. Aby sa pomstil, podstúpi drsný výcvik u tajomného šamana.
vedený hlasom zo svojej obľúbenej videohry z detstva, sa stane nástrojom smrti. Thriller Boy Kills World je v ponuke kina 25. apríla. Vo filme súperi nerozlučných priateľov spája spoločná vášeň, ktorou je tenis. Keď však do ich životov vstúpi nadaná tenistka, ich vzťah sa zmení. S kamarátov sa stanú súperi v láske, ale aj na tenisovom kurte. Jednému sa darí viac, druhému menej. Keď sa však majú po rokoch stretnúť v zápase na známom turnaji, všetko môže byť inak. Romantická dráma sa na platne kina objaví 26. a 27. apríla. V starovekej Číne boli draci a ľudia priateľmi, ale ľudská chamtivosť ukončila ich spojenectvo a čarovné stvorenia sa stali korisťou. Posledného z nich drží v zajatí krutý cisár. Jedného dňa drakovi prinesie jedlo malá sirota a čoskoro sa ukáže, že ona jediná ho môže zachrániť. Na ceste za slobodou ich prenasledujú zlý čarodejník a lovec drakov. Ako zachrániť draka je v programe kina 27. a 28. apríla.